je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás posledná ľahká úloha v časti ovládanie vesmírnej lode a meno dnešného levelu bude obklúčený diamant. Takže dajme sa do práce. Diamant je obklúčený asteroidmi a meteoroidmi. No ale nebude to nič ťažké. Zvolíme si nasledujúcu trasu. Najskôr pôjdeme dvakrát doprava, potom trikrát doľava a ďalšiu cestu si povieme, keď to bude treba. Takže dvakrát doprava. Tým sa dostaneme sem. Teraz trikrát doľava. Tým sa dostaneme sem. No a teraz jedenkrát vpred. Sme tu. A ešte jedenkrát doľava. Malo by to byť v poriadku. Dám si maximálnu rýchlosť. Rýchlosť 5. Úloha je splnená. Bolo to. Je čas rozlúčiť sa.